Som Miriam Compoli a v dnešnom videu vám chcem ukázať, ako si spraviť krásnu vianočnú dekoráciu zo starých kníh. Táto dekorácia kľudne môže byť celoročne, môžete si ju potom dať do svojej knižnice v pracovni alebo do obývačky, kamkoľvek sa rozhodnete. Potrebujeme na to staršiu knihu, ktorá naozaj má také žlčie trošku listy, nemusí to byť úplná starožitnosť z roku 1800, ale odporúčila by som takúto veľkosť asi takých tých 300-400 strán, pretože táto by nám trvala naozaj spraviť do Vianoc, ktorá má 700 strán. Tu si odložíme a začneme robiť s touto. Takže otvoríme si knižku a prvú stranu si takto zoberieme a na stred zohneme obidve strany. Takto a takto. Vytvoríme takúto striežku a každú tretiu stranu budeme takto robiť. Čiže by sme zobrali jednu, druhú a znova túto ďalšiu. Znovu takto spravíme striežku. Jedna, druhá a urobíme striežku. Musíme počítať s tým, že táto výroba dekorácie bude trvať asi 20 minút, takže kľudne si ju môžeme rozbaliť pri pozeraní televízie, obľúbeného seriálu, napríklad Dunaj, ktorý je taký historickejší. A z ďalšiu stranu budeme robiť tak, že prehneme až po chrbát knižky k sebe a znova dobre zatlačíme. Tento zvyšok iba takýto kratučký. Urobím to viacej na kameru. Urobím to takto. Čiže toto prehneme sem. Takto. Aby nám to išlo úplne až po tento kraj. Takto. A teraz ten zvyšok, ktorý tu zostane, dáme potiaľ túto líniu. Čiže nám to vytvorí niečo takéto. Takto. To bude vlastne tá druhá strana. Tretiu stranu, ktorá tu zostáva, urobíme presne naopak. Takisto, ale zrkadlovo. Čiže urobíme takto. A túto urobíme takto. A vytvorí nám to taký efekt. Čiže 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1 a takto pokračujeme a urobíme takto celú knihu. A teraz takto to vyzerá trošku nabúchané po prvej tretine. Chvíľku to trvalo a ešte chvíľku to potrvá, takže odporúčam trošku aperolu. A ideme ďalej. Pokračujeme. Stred doprava, striežka doľava. Tak. Striežka na stred, striežka doprava, striežka doľava. Doľava. Čiže to vytvorí takéto niečo. A takto to vyzerá potom
takto to nejako bude vyzerať. Takto. A ideme na to, na ten zvyšok. Ideme na to. Voilà. O pol hodinu neskôr, o jeden aperol neskôr, o kilo prachu neskôr. Voilà. Čo poviete? Nádhera. Ale tu som ešte zabudla jednu. Tu sa to ukáže. Takto. Kľudne, kto chce, môže si tam dať nejaké trblietky alebo vložiť do toho takto niečo, alebo čečinku, hocičo. Nech sa páči, môžete tvoriť.